Ja som Mata, dneska tu budem mať video z najnovšej Star Wars sezóny, ktoré sa strašne teším, vyskúšam aká je aj všetko. Viem, že tam sú stíhačky a budeme neobmedzené na bete, sa to spomínam, ako to bude vyzerať. Viem, kde sú stíhačky, ktoré som možno tam padal, to neviem. Budeme to celé rovnátiť a budem robiť aj ďalší super challenge. Čo bude za každú smrť, čo sa mi stane, musím zožrať takisko a budeme to robiť, kým mi dám výhru. Teda si vyrostaví. Ok, takže môžeme ísť. Idem sa na stíhačku, idem ísť stíhačku. Mám to najlepšie, no. Dal som si práve, že ským takého pilota, ako keby. Takže to môže byť cool. Tak a ozvem sa vám, keď sa tam dostanem. Tak, zatiaľ sa tu nahýleme. Ja som zabil týmto, čo mal korunku. A teraz by som chcel ísť. Tak a teraz to už budem mať. Už máme OK, podľa mňa. Tak a mohli by sme ísť za... dáme. To bude. Pokus. Chudá. Nech sa ti nič nestane. Jupi. Chudáka. Takže toto asi nebudeme používať. Chudák kazík. Kazík down. Musíme sa pomôcť. OK. Na čestka. To je mega, čo tam bude. To je zakážem trošku. OK. A teraz musíme nájsť tú stíhačku. Kam zmizla. Tá blbocinka. Tak, máme to. Pesnička super, že za to dokážeš takto pohybať. To stížka, idem zobrať, že to fakt nie. Není. Ne. Není to nič. A máme strašne dobrý loadout. Máme aj korunku, takže nemáme čo stratiť. Ideme ďalej. Zlatý kozík. Mite! Čo ti to urobili? Čo ti Midas urobil? Nie, chudák Midas. Chudák Midas. Pomstíme sa. Takže teraz máme takéto loadout a ideme. Teraz ideme do zóny niekam. Mám obavy z tejto sezóny. Toto budeš podľa mňa sa šípal súriek. Teraz, túto season. Trochu nafarmíme.
Tak, pár surek máme už prichystaných. Škoda, že ani môžem dať väčšie, aby ste vedeli celé. Škoda, lebo viem, že moc nebudem dobrý youtuber. Ale bym vydala tak z radosti, takže to nevadí. Zamýta sa pomstíme, čo urobil ten blaster. Dáme si biga. A už je iba 35 hráčov. Čo je teraz dosť dobré. To nie je vlastne nejaký fight. Ok, asi už je ich iba 34 na 100. Ok. Toto je lepšie, to je úplne SMGčko. Pozor, ať mi... Ok, down, typek, máme 2 killy. Tu máme korunku. Dáme vyniesť korunku, Minulé video nie moc populárne, ale dal sa na ňom tiež win. To je takú, to sa nám darí. To že toto video bude dobré. Toto, čo teraz robím. Čo to je? Ja v Star Wars vôbec nevyznám, takže tak trochu sa približne vyznám a nikdy som nevidel žiadnu epizódu Star Wars, takže iba, že tam je Chewbacca, Yoda, sú tam Jediovia, Luke Skywalker, Darth Vader, Pontyho, služobníci, Mandalorian, nejaká taká blbosť, ale tu, to normálne je rúžová, táto tu je červená. Čo je s tým? Vole, aký tieň, to je až moc tieň. OK. Čo máme? Nie, moc nie som dobrý parkourista. Teraz by som bol rád, keď sme dali win. Stíhačku sme síce nezískali, ale to je jedno. OK. To je silný typci. Začne zóna. Stám na 6. Máme dosť dobrý loadout. To je epická, až môže. To. Tak. Máme kyslíkov do zásoby. Mitová arma. Mega kezíka. Mega kezík. Ne. On zničil tých kezíkov. Ale to je mega veľký kezík. Ale to je strašne veľký. Jak co máme? Si som istý. Psík. A teraz nebudem zisťať. A rovno ideme dať víno. Teraz sa budem snažiť. To je dobrá zbraň. To je epické. Ešte sa robia nejaké Star Wars veci. Ešte mám ani level, pani Bože. Možno vína získam ani level. OK, takže... Psík. Čo bude mať, neviem asi teraz. Nebudeme sa k tomu vyjadrovať. OK. Teraz dáme vín, dáme vín. Verím si na vína. Čo tam bude robiť ostrova?
škoda, že všetky zbranie urobili do starostlivé matiky, že všetky budú iba spamerské. Preto som zobral tie súrky. Čo to je? OK, toto je niečo QR-ko. To si necháme. Dáme si toto, aby sme nejakého typ random. Máme full súrky, čo je dobré. OK, toto vidím mi tu videotek, vraj to nie je nejaký reference na Star Wars, ale ja neviem vôbec, ja vás nepozerám Star Wars. Možno začnem pozerať. Ono je to tam. Neviem použiť, takže môžem toto. Kde je voda? Vydajem vodu. Dali ti to späť? OK, to berem. To si berem. Keď to berem pidina. OK, bereme pidina. Tak, nie rýchlo. Tu máme pidína. No a čo mi to dá? Čo mi pidín mohol dať? Na krásnom mieste je to dosť dobré mieste. OK. To čo nám to dalo? To je dosť dobrý loadout. To je... To by lepšie, ako to je ako skoro kutieme, niečo také. To je presne, zbraň. Nestíhame, GG. Tak, sme top 10, OK. Kde sme dali vína? Co robí? Teraz takéto. Tak, si nechám vzorky. Tieto a teraz moje. Dáme korunku. To sú naše vzorky a toto je zatiaľ náš celý. Škoda, všetko je nekonečné, to mi trochu aj vadí. To mi ujeva. To bude možno nejaké. Ale to bude aj dobre, že nikdy. Niekedy sa mi stane, že sa mi minú náboje na začiatku hry. A to nemusí byť také zlé potom niekedy. Ale už sme ani dostatok. To môže byť dobré. Ako ide táto zbraň? To vyzerá cool. Tak, toto. Toto je zelené. Tak, som sa zlakol, že nejde niečo. Ako takisto je to. Poďme sa v tej pečke. Keď sme vyhrali, to bola strašná halus. Počkej, ja sa vlastne teším aj čo je za Umbrella, to bude cool. Začal som hrať od konca chapter 4, ale to bol pár dní pred koncom a začal od sezóna, takže na nej som skoro vyrastal. Ako Fortnite hráč. A začal som normálne od kapitoly 5 hrať. A od kapitoly 5 mám každú Umbrellu za vín. Keď máme v rekord, mám. Má smať každú. A teraz ich možno získame už aj ďalšiu. Teraz keď som mal jednu, teraz používam práve, že víťaznú Umbrellu. Čo to je?
to musel vykopať. Zaujímavá mechanika. Bežíme na ťa. Ja som teraz lákar, jak svinia. Neviem, či táto cena bude moc dobrá. Moja najľúbenejšia season bola kapitola 5 season 2. Keď sa musím priznať, to bola moja obľúbená season zatiaľ. Za všetky kapitoly. To je moja obľúbená season zatiaľ. Bola to moja obľúbená sezóna. Kapitola 5 season 2. Žiaľ, mám z toho aj Battle Pass, môj prvý. Dobrá strelka nejaká. OK, žaby. Vín. Vole, prvá hra vín s kromkou. Ukáž, čo to je za zbraň? To je Drakul. OK, dáme lobby. Máme náš prvý, ktorý je s kromkou. Som rád. Ozveme sa vám, kým zadáme lobby. Umbrella vyzerá cool. Tu sa ekvipnem rovno. Ale ani level sme hrali. Ale to bola si hra proti botom, to je jasné. Moja prvá Star Wars vec, a to je Max Cool. Nič nemala žiadnu Star Wars vec, ale žiadnu Star Wars season som nehral. Páči sa mi to. Nevedela si takú tam to skinúť. Takto. Možno. Ale to možno aj tejto, čo sa vyzerá. Ako nejaké vesmírne. Pozrieme si shop a malovaný youtuber je mi to, že nezabudnite dať sa Stop Beat Randir. To je ten shopu. Tu máme skiny. To sa asi len takto robiť. Čo? Prečo tam je taká pesnička? Potom to nehodí k tomu. Sausu. Neviem, keď to zatiaľ hodilo. Ja neviem, že sú tie pesničky a že sa takto. Takže ja sa na tom nevyznávať v Star Warse. Vlastne potom do komentára niečo napísať. Zase ho pridali. Borca. Púc do Germana. Backbling je strašne krút. Od neho najlepší. Backbling. Čisto. Anglicky. Dneska Backblingov. To je tiež dobrý skin. Vole. Takové skin Saura. To je dobré. Saura, OK. Tak pozrieme sa tu, čo tu je. Tady máme hneď prvú sezónu Vín. Prvé hry Vín a s korunkou. Lebo na začiatku sme zabili môj prvý kill bol Zivek s korunkou. Ukáž to. Yes. Takže sám asi budem lúčiť a uvidíme sa pri videu z takých challengeov. Tak čus. Bye bye.